Hast du nicht gesehen? Nein. Mein Gott. Co robíš? Pšššt. Pozerám sa. Majo to zanímá. Pšššt. Počúvaj. Ženy vždy boli oveľa inteligentnejšie ako muži. Akurát teraz máme čoraz viac spôsobov, ako vám to dokázať. No, toľko vecí dokážeme spraviť rýchlejšie a lepšie ako vy. Jasné, veď máte kariéru, máte lepšie známky, máte lepší plat ako my. No, dokonca aj v politike sa čoraz viac žien ujíma moci. Ženy sú proste inteligentnejšie ako muži, to je jasné. No teda, oni predsa nie sú žiadni hlupáci. Je pravda, že dievčatá sú trošku... Počkaj! Sú to moji synovia. Pššt! Hovorím ti, počkaj. Existuje dokonca niekoľko štúdií, ktoré dokazujú, že ženský mozog je aktívnejší než ten mužský. No, my máme lenivý mozog. To je pravda. Teda chalani, je fakt super vedieť, že nie ste žiadni mačovia. Mačovia? My? To nie. Šakoli. Nie, veď my nie sme mačovia. My sme moderní, my vás rešpektujeme. Tak, kto... Mali? Teraz stačí už len opäť to mesko. Ja som nikdy nechápal, ako taký sporák funguje, veď je tak komplikované. No, Lukáš, ja to spravím. Si si istá? No jasné, pre mňa to nič nie je. A čo presne znamená pomúčte zeleninu? Akože ju máme dať do múky, alebo... Chalani, choďte si radšej pozrieť telku. My pripravíme jedlo a bude to oveľa efektívnejšie. To teda bude. Naozaj? Ste si isté? Jasné. No dobré, ale ak nás budete potrebovať, tak nám dáte vedieť, jasné? Áno, ale my vás nebudeme potrebovať. OK. Vidíš, akí sú tí tvoji synovia inteligentní? Povedala by som priam prefíkaný.